album, ktorý sa volá, ktorý sa volá Kajev ako Rolls. Prečo sa volá Kajev ako Rolls? Lebo iba tak. No dobre, pusti prvú vesničku, ale ti nájdem. Ja mám rád pop napríklad a mám rád pop. Dobre, strich. Počúvaj, Bráško. Teraz strich a bez Anisa. No a že... Povedz teraz veľmi zásadnú vec, že akým prístupom sme pristupovali k tomuto albumu, že sme zobrali produkcie tak, jak sa akože u nás asi bežne narobí. Áno, myslím si, že... A rozhodli sme sa, že spravíme popový album. Nie, do piči. Že sme brali sme hudby, normálne, že... Zo všediaká. Počkej, to znamená... treba povedať, lebo Slovensko je v tomto negramotné. Ja to poviem, lebo ja som sa tomu akože dozvenoval. Brali sme hudby od českých producentov, od slovenských producentov a od zahraničných producentov. Od zahraničných producentov cestou jednak Sound Better, to je platforma, ktorú si naštuduješ, čo to je, tam ti robia exkluzívne hudby pre teba, komunikuješ s nimi a tak ďalej. A brali sme aj cestou Sony BeatStars, to je server svetoznámo známy, tiež naštuduješ, kde producenti svetoví, aj hociaky, aj slovenskí, dávajú si svoje hudby a môžu ich lízovať za pre akože neprofesionálnych interpretov za menšie peniaze, alebo si tú hudbu môžeš kúpiť exkluzívne, potom ty od toho momentu exkluzívne za väčší penáz a máš ju vlastne na profesionálne použitie od zarábania, koncertov, live show, neviem čo, všetko, videoklipov, unlimited views. Je to tak? Povedzte, že či niekto z vás to pozná, máte? BeatStars? No, áno. Dobre, ja som kúpoval unlimited. A čo, jakú si s tým mal skúsenosť? Čak v pohode, nestalo sa mi, že by som niečo kúpil a že by to niekde vyskočilo na mňa, že som bol druhý. Áno, iba to hovoríme preto, aby nepísali potom, že... Nie, ono to určite vyskočí. Ja ti poviem, čo sa môže stať. Môže sa stať z BeatStars je to, že ty vydáš pesničku, niekto si ešte není známa, ešte nemá, má málo prehratí a niekto si už začne šazamovať ten beat a nájde ho u nejakého neznámeho interpreta, ktorý ju má kúpenú v základnej licencii a má tam 20 videní, ale to je... iba neprofesionálny artist, ktorý si kúpil základný leasing, ktorý tomu nezabrániš. Proste takto má aj Madskill. Aj Madskill nám robil napríklad pesničku na tento album a upozornil ma, že už ju mal asi 2 mesiace na BeatStarse, že on urobil primárne pre nás tú skladbu, ale samozrejme nebol si istý, či si ju zoberieme. A on, tí producenti už dneska nechcú mať tie skladby v šuflíkoch a čakať, kým dojde Momo a povie, že túto chcem a ďalších 50 bude mať v šuflíku, ale oni si to dajú na BeatStars, lízujú to po 50 eur, hoci akým oným, čo si do toho chce narepíkovať. A my ja si chcel svetové hudby, a? Takže sú tam svetové hudby a ty a kto ešte? No, Madskill, Scadmill. Však tie mená budú špecia? Na albume. Aj Special Beats tam je. Ukáže skladbe, poviem, dobre. Ukáže skladbe, poviem. Dobre, poďme na to. Dobre, takže prvá skladba, prvú skladbu robil Ňuri. Dobre. Prvú skladbu robil Ňuri. Serus Bráško. Tam je. Ľadajomstvo viery. Skladba sa mala volať najprv, že Rap Gold, ale potom Ego povedal, že bude sa to volať reklama na rap. No dobre, pusti to. Pustím to. Čo ti jebe? Počkaj, či je to dobré nás? Na kermáci. To, zase tu album a zabili to, za skvalitou ani neviem, či mám kritikou, fakt je to po piči brav. Yeah. Halus je, že keď si mi to poslal do piči, tak som si povedal, že je to nejaká lacná pičovíka. Vlastne, že to je najlis, numer. Ani ne. Tak to je vlastne pičovíka, že som to počúval na telefóne. Na telefóne, no. Ale je to medzi tým ešte samozrejme aj vyladené, akože vieš. Ty si povedal prvý... redesigned little bit. Ja som to počul potom vážne, mi odebal ofinu. Vypočujeme si celý album, jo? Takže táto skladba je, že volá sa, že iný. Hudbu robil Mikey. A tuším, že tam mala byť najprv úplne težina hudba, kamaráde. A toto, počkaj, toto bol tuším, že prvý single. No, toto bolo prvé správne. No.
je tuk. Chcel by som za všetkým omluviť, že som iný. Som iný ako Izo, Hector, Kali, Spirit, Separ. Všetko sú to frajery, ale predo mnou to sekal. Vidíš to, kto vymyslel tému? Môj tatko tuším. Presne. To som, wow. Áno, presne to som myslel, ale som to nechcel povedať. O piči. No, čiže trojka, ideš. A ty si, Bráško, už rob one ilustráky, hoci čo. Spomalé zábery, pičovinky. Čo, samej? Nie, nie, nie. Povedz mi, že čo ty o tom vieš? Čo víš o mojej rodine, čavo? Prečo si na neukážeš svárov? Čo vieš, koľko som doteraz zarobil a kam som investoval celým mojim kapitálom? Toto nerobil Mikey Beats? Toto nerobil Mikey Beats? Nerad upadávam jako many men. Vyspísáš hrobe, vyspísáš hrobe. Kamarády pivnici a mixuje tam medicínu. Ty stojíš na ulici, masíruješ tam políciu. Na Slovensku to tak funguje, že keď si po 40-ke už zomieraš. No. Ale môj názor je taký, že ešte len začína život. Vieš, ešte len začína život a tým som chcel aj ukázať, že aj v rape je to po piči. Lebo pozri sa, kde sú rapery po 40-ke vo svete. No, tak tak som to myslel. Tak to pusti. Však, kto robil hudbu? Volá sa, že Sound Mason. A ten mi robil exkluzívne. Tento zase urobil exkluzívne pre nás, hej. Takže si si s ním zavolal, za napísal. Áno, písali sme si, on žije v New Yorku a urobil tam dve hudby. Po piči. Chápeš? Z hoci káde sme brali hudby, Beatstars, takto. Písal som asi, mám to napísané, písal som asi 300 producentom, akože reálne. No, ale Anis je na tieto veci akože ona, že vychytaný. No písal som asi 300 ľuďom a väčšina ľudí funguje tak, že ti akože... skoro nikto nefunguje tak, že má doma beaty v šuflíku. Tak, ako funguje, ja neviem, Vič, že ti pošle beatpack, ktorý si šanuje doma. Väčšina ľudí, drvivá väčšina ľudí, funguje tak, že všetky beaty, ktoré spraví, dá na Beatstars, aby im to aspoň čo to zarábalo. A potom, keď ti spravia exkluzívne, tak ti spravia pre teba. A funguje to tak, že ty mu dáš nejakú zálohu dopredu, pošleš mu nejaké referencie, že čo sa ti páči a potom máte dohodnutý počet zmien, že koľkokrát ti to reviduje v tej sume. A koľko stál ten beat, tento, čo dohral? No, to som zvedavý. Ktorý? Tento, teraz čo pôjde. No ten, čo, alebo ten čo dohral? Aby ľudia vedeli, že koľko sa to pohybuje. Ten, čo dohral, stál okolo, tuším, euro, ale to bolo dosť, to som dosť za málo kúpil. Ja som si s nimi akože písal, vieš. A najdrahší stav bol? No na, mám povedať, čo bol Jalil. Okay, to nebolo. Nie? Však môžem vám to potom. Nie. Dobre, to nebolo zase úplne málo. Vymysli mi, daj mi know-how, poraď kľúče, ako sa chce byť mladý, oblažený kokotko, čo srázi ti vychýtam dým. No dobre, ja som ťa varoval. Jo, počkaj. Ja som ťa varoval. Či je to Mikey Beats, či je to Metskill, či je to Special Beats, či sú to tí Američania, Rusi. Alebo ďalej, so všetkými máme rovnakú zmluvu, exkluzívnu, dostali honorár a je to dohodnuté proste, vieš, áno. Že dali sme tomu takú už aj, jak to nazvem, legislatívno oficiálnu kultúru, že to máme podchyt. Čo politik. Ďakujem. V prvom rade mi dovolte poďakovať. Anis vám na konci rozdá letáčiky. No dobre, takže ja ne, som lebo, ťa varol. Počkaj, lebo tie issues s tými hudbami sa stali v poslednú dobu, však na albume našom tiež, vieš, skladba, jak sa volala? Real News. Potom Separ mal hneď tú úvodnú svoju skladbu, hneď ho zapálil typek. Vieš, proste veľa zápalek je. A už sa mi zdá, že to treba trošku zmluvne aj podchytiť. Tie hudby. Dobre. Lebo záväzky by mali mať aj tí, čo to kupujú, aj tí, čo to predávajú. Lebo ja som ťa... paroval. Vždy som varoval, tak som ťa varoval. Všetky vylezem, on takto tu narovnám. Pravda je lakoma na slova, akorát klamal a lakoval. Sebrúme a dovaj. Ďalej ide Real Man. Dobre, kto to robil? Young Devante, ten taký z Ukrajiny. Exkluzívne? Toto je z Beatstars. OK, dobre, tak ideš. Real Man, počkaj. Real Man, prečo Real Man? Vyzni. No,
že vlastne to je našimi slovami povedané, jak má vyzerať, že real man, skutočný chlap. Ešte nemáš horúčku? Nie, tiež horúčku. Máš? Ja mám horúčku. Lebo nás očkovali, ja už cítim, bone. No poj. Na bone. Ročno, ročno. Zakrú ma jemne, skutočný chlap drží slovo a keď treba chopí sa štyčinu. Skutočný chlap hľadá riešenie hneď ako objaví príčinu. Nevyhovára sa ako slabosti, čo nájdu spôsob ako sa vyhnúť. Ale až počas nahrávania padali vety ako ja mám piči, či sa to bude volať komu ľúbiť. Lebo presne, sme si, lebo áno. Dosť často sme si toto pohovorili ináč. No, dobre, no dobré, ale kontrafakt bol čím typický? Že rozrážal bariéry tým, že si vycítil z toho, že títo chlapci majú úplne v piči, že kto si čo o tom myslí, či to niekto pochopí, vieš. A preto som sa snažil, jak keby, zachovať hlavnú črtu kontrafaktu. A to je ten mampičizmus. Ale samozrejme v zrelom, tak jak to cítia zrelí reperi. A preto sme dali názov skladby, že mám piči, koľko dám videní. Ale toto je iná skladba. Vlastne. Volá sa vydržať. Lebo vieš, že sa postavím, ukážem im chrbát. Je to iba o tom, že vždy mám se. Nepresedieť celý život mŕtvom prázdne. My sme silné kusy, preto cestu rásme. Tento, však kto je to ten Čauko? Kto je ten Čauko? Stevie Selig. Stevie Selig, áno, R&B spevák mladý. Však ja som ho teraz tak podporoval. Na každom albume svojom Paťo, že sa snaží dať šancu nejakému R&B spevákovi. Na jednom to bol Shani Sassy, potom to bol Palonder, potom to bol Lexo, potom to bol... Počkaj, prvý bol Vieždo. So schéma. Jasne, prvý bol... Dávi čokoláda. Čo mi to teraz píše, extrém sa vyhral. Áno. Cíti to a povedal som si, že prečo nepodporiť do piči, však on má 15 rokov, koľko má, 16. Či po piči. Takže skladba XX. Skladba XX sa volá preto XX, lebo je to 20 po latinsky. Ale Mesi Čistého sa volá moja toľko. Ideš, brach. Počkaj. Môžeš. Venované všetkým, ktorí sú s nami. Tak znovu Murdar, Era, K.O.N. Terra. Kontrafakt, to sú tí chlapci z Piešťan. Uje tomu, nech to hrá. Ďalšia, no ďalšia je Džalilovka. Venované všetkým. Ďalšia je Džalilovka. Čo ti jebe? Nezajem kolik to má roku, nejedné na milion. Čas na další hit, kontrafakt tam milion. A i kdyby to nedělá views, a kdyby to nedělá kliky, tak nebudu dělat to jinak já. Prax je strašná věc, chlapci. Takže Prax robil Mikey Beats a treba tam povedať, že ta skladba bola jakože nudná. A Tomáš Gajlik tam zajebal atmosféru. Čo som bol zas úplne niečo iné. Daj. Yeah. Caviar Rolls. Mike. Yeah. Každý deň ráno 9.30 nastupuje. Lebo každý rok v tomto čase bilancuje. No a všetko, čo ma napadne, si zapisuje. Teraz ide taká poloakustická vec, ktorú robil Special Beats a Gomez. To je silné, ja sa to. Hudbu. Toto sa mi ľúbi, kámo. A volia sa to, nezabúdam, odkiaľ som. Nabil som sa zo života, brat. Jedine, čo sa
brutálne. To je jedno z najlepších podľa mňa. Dobrý beat. Ale koko. Dosť dobrý beat. Vidíš to? Niečo úplne nové, že takýto beat som ešte nepočul kontra. Takže v korunách stromov, ale toto je také... No toto ne, toto je také, toto sa robí, takýto štýl robí Gana, ne? No, je to také ganovské, to je na tom popiči. No, ale on nespieva, vieš, on má taký... Ale je to také wavy celé, tá gitara. No ja mám pocit, že áno, že gitárky používa on, jaké by. To je celý štýl, jeden trapový, že je o gitárke akustickej. Okay. A ešte okay. K tomu konkrétne. Púšťam, že Kajva Krolls. Kajva Krolls, to je povedané. To je vlastne vysvetlené. No, presne. Okay. Až to pozdravím. Za mňa silná vec. Michele Ferrari e Patrizio Bugatti. Oni keď sú pred nami, tak akurát bez peňazí. Robím to preto, lebo chcem, ne že potom bažím. Keď už som ja sám raz prerazil, tak ja im to nepokazím. Jak si pochopil ten refrén? Niečo, čo bolo prvé tradične, čo ostalo, ne? Tak také to myslené nie. Raz za 100 rokov. Že aj keď bude niekto nový, tak dobrý, tak to prvé bolo prvé. Môžeš spievať ako Sheeran, ale Rolling Stones je Rolling Stones. Môžeš predať 20 S-class, že akože zabiješ, že zabiješ, ja neviem, že je tržby. A Rolls-Royce preja dve auta, ale je to Rolls-Royce. Vieš, čo myslím? Presne. Že to není už o tom, že o predbiehaní, ale že kokot, keď si raz... Áno. Vieš. No nič, takže kúpujte album na ruke hore. A s týmto sa s vami lúčime po 20 rokoch úžasnej jazdy. Kontrafaj vám prináša album ako poďakovanie. Nebol to tento raz album s cieľom, že... Lebo niekto sa ma pýtal, že čo teraz že dáte, že čo do one doručíte, že jak to one, že to je veľký tlak, ale ja som necítil vôbec žiadny veľký vôbec, tlak. A je to vôbec. For the fans, Paťo mi hovoril v štúdiu, že strictly for the fans. Presne, tak ja si myslím, že to je pre kontrafakťákov a je to aj pre ľudí, ktorí oceňujú skills, autentickosť a ktorí oceňujú reperov, ktorí neustále trénujú a makajú na sebe. Taký to je ten album. Jo a ďakujem, jo, že ste sa... Tam nemáš čo dojebať, vieš. To je iba, že si povieš, že nepáči sa mi hudba, ale môj zajeba, že je to na piču. Vieš, čo myslím? Lebo na piču je ten, ktorý poznáme reperov, čo majú po 40-tke, alebo ja neviem, aj po 30-tke, ale sú v štúdiu, že raz za 2 roky a tam je to cítiť. Pekný deň. Čak, ale je to tak, ne? Vražko. Separovi, Izovi, Nicktendovi. A vlastne všetkým ľuďom, ktorí to ťahajú s nami 20 rokov, tento album je proste... Vieš čo, ja keď som teda rapoval a stal som za Majkom, tak som myslel na tých ľudí, ktorí strictly vyrastali na kontrafakte, ktorí pochopili, že o čo nám ide. Absolútne som nerozmýšľal na tým, či toto nabere nejakých nových fanúšikov. Keď nabere, veľmi sa potešíme, ale je to, tak sme robili vlastne všetky albumy, Brašku. Ty si nerozmýšľal na tým, či to nabere nových fanúšikov. No a čo chystáš teraz ďalej? Čo, jaká je kontrafaktická budúcnosť, alebo ako môže reper... Neustále trénovať. A mne sa páči na tom, že keď človek teda sa vyvíja nejako, tak stále to vidí ináč. Vieš, čo myslím? Tak to znamená, že keď sa stretneme za 4 roky, ja verím tomu, že zase ten album bude si urobiť ináč. Lebo to pochopíš, možno texty pochopiť ináč, alebo kokoda, alebo... Však tie hudby sú podľa mňa úplne iné, ja si myslím. Anis, jaký máš pocit? No tak, dobrý. Že keď hudobník stále maká, tak si myslím, ja že stále sa mu otvárajú nejaké nové brány, ne? Ja som s tým spokojný. Ja... Počkaj, daj. Ja som šťastný. Ja som úplne šťastný. Ja som šťastný. Ty nie to si sú šťastný. Takí čarovci, že ani sa ho nepýta, že ja som šťastný! Koľkoľa dosa ja pýtal, je beti, vieš? Dobre, chlapci, díky Bohu, že ste prišli. Yes. Vôbec, chlapci. Extrémne díky, že ste došli. Díky, Vraško. Ďakujem. Díky za beat. Ty si vychytal, že ešprvíte si jebe. Vraško, díky. A my ďakujeme. Díky, bro, že si prišiel. Ďakujeme, že ste nás. Čau.